Ešte na jar minulého roku ste mohli v našej televízii zachytiť príspevok o Banovčanoch, ktorým záleží na tom, ako naše mesto vyzerá. Manželia Gašparíkovi, pani Ďurčiová či pani Bieliková nám už dávnejšie predstavili predzáhradky pred svojimi bytovými domami. A možno práve ich aktivita podnietila mesto, aby tento rok zorganizovalo súťaž o najkrajšiu predzáhradku pred bytovými domami. Tá prebiehala počas celej tohto ročnej sezóny. Išlo o myšlienku skrášlenia si svojho okolia a využitia všetkých možných dostupných prostriedkov, fantázie jednotlivých obyvateľov na všetkých sídliskách v meste Banovce nad Bebravou. Myšlienka spríjemnenia si svojho okolia a mesta, v ktorom žijeme, sa celkom ujala. Napriek tomu, že išlo najmä o to povzbudenie, aby si Bánovčania upravili svoje predzáhradky, bolo treba súťaž aj vyhodnotiť. Vedenie mesta pozvalo prvých troch výhercov v pondelok 20. novembra na mestský úrad. Titul Najkrajšia predzáhradka si odniesli už spomínaní manželia Gašparíkovci. Veľmi ma to potešilo, pretože to tak hreje pri srdci, že si niekto všimol a že naozaj to vie aj oceniť, že tú našu prácu. Aj pani Ďurčiovej sa ušla cena, a to za tretie miesto, no potešilo ju to. Celkovo stíha obhospodarovať až dve záhrady. Aj keď podľa nej je to určitá námaha, výsledný efekt stojí vraj za to. Pre mňa je to balzam na dušu. Ja mám aj na chalupe záhradu veličásnu, tam mám aj kvety, aj sadím si všetko. A tuto pred činžakom pozriem z okna, keď vidím tie kvietky aj všetko okolo, tak človeka to poteší. Lepšie, keď je tam kopu zeliny a tráva vysoká a tak. Druhé miesto získala za svoju snahu pani Bezáková, ktorá sa ale nemohla dostaviť. Cena jej však bude odovzdaná dodatočne. Všetci výhercovia si odniesli aj pekné finančné odmeny, ktoré môžu použiť aj na ďalšiu starostlivosť o svoje predzáhradky. Nakúpim niečo, voľaké rastlinky, hnojivo, no a uvidím ešte. Mesto sa však v rámci svojich možností snaží aspoň trochu pomôcť všetkým, ktorí takto skrášľujú svoje prostredie. A obe strany sa zhodli, v čom môže spočívať tá najväčšia pomoc. Tak potešilo by nás najviac to, že by nám občas aspoň doviezli na tej multikare alebo cisternou trocha vody, aby sa to mohlo poliať v letných mesiacoch. Je veľká horúčava a potom nám to usychá. A to, čo naberem doma vodu do krhle a 20 krhlí denne alebo 25 tam popolievam, to je slabota. No ale aspoň toľko, aby to prežilo cez tie horúčavy. Aj počas tohto roku už občas prišli pracovníci a priviezli vodu. No ak to bude vraj možné, budúci rok by mohli prísť častejšie. Závisieť to bude zrejme najmä od počasia a samozrejme od financií. Že to ale nebolo márne, vidí aj primátor. Najmä keď si to pochvaľujú aj pedagógovia z materských a základných škôl. Pani učiteľky, alebo teda pedagógovia, používali tieto predzahradky ako otvorenú živú knihu pre výučbu rastlín a deťom ukázali priamo v teréne jednotlivé kvietky, jednotlivé rastliny. Takže v tomto vidím taký veľký prínos a pozitívum. A určite do budúcna pokračovanie v takýchto súťažiach má zmysel a verím, že mesto bude peknejšie, zelenšie a že skutočne ľudia si upravia svoje okolie tak, aby boli pyšní. Tí, ktorí sa o predzáhradky starajú už dlhé roky, si tiež všímajú, že motivujú týmto konaním aj ďalších. Pokročili, myslím, 8, lebo koľky sú, tak, že sa starajú. Ani vedenie mesta neskrýva radosť a napriek tomu, že tých, ktorí sa zapojili, bolo zatiaľ málo, veria, že postupne sa k ním pridajú aj ďalší. Touto cestou veľmi pekne ďakujem všetkým tým, ktorí sa zapojili a určite vidíme zmysluplnosť tejto myšlienky, takže pre rok 2018 budeme asi v tejto myšlienke pokračovať ďalej. Snáď sa teda môžeme tešiť na nové krásne predzáhradky, ktoré nám v Bánovciach pribudnú v budúcnosti. Toto je teda zaujímavá výzva pre vás všetkých, ktorí rozmýšľate, či si nájsť čas a skrášliť si prostredie, môžete spojiť príjemné s užitočným.